si pamätáte, že chodili šablovníci pod No, šablem? čo sa ja pamätám, že šablovníci chodili možno od takého 50. roku, pokiaľ sa teda ja pamätám. Bývali to ovšem, vždycky to bývali regrúty, čo šulejší mládenci ani nevedia, čo vlastne regrút je, lebo títo už na vojnu nechodzia povinnej, takže nevedia, čo sú to regrúty. Teraz musia nastúpiť a vlastne ich je strašne málo. No a teda tým pádom musí ísť aj taký trochu skôr narodený. Predstavte nám vašich mládencov, sú to študenti alebo nejakí členovia No, sú to skupiny? aj študenti, aj zamestnanci, aj tak ďalej. Všelijaké. Tento pracuje, nepracuje, to je študent, študent. No. Kde začnú? Začali teda na obecnom úrade a kam pôjdu? Nie, na obecnom úrade nezačínajú, začínajú smerom na dolný konec. A čože? No, začínajú tam dole a odtiaľ potom po dolnej domovine, jak sa v Nižnej hovorí, tá spodná ulica, po vrchnej domovine a naspäť dole a pred obecným úradom sú predposlední a poslední sú pred Čenkom. A večer bude veselica. Večer bude veselica v sále, bude dýchová hudba, Kostolian, ktorá ich doprevádza prítomno, bude aj Janko Porát, bude večer. Chodievali ste aj vy, ako taký mladenec na to? Ja som nechodieval, lebo v tých časoch to nejako, ja neviem už ani nejako, ale jednoducho ja som, keď som chodil do školy, tak sa mi jednoducho akým spôsobom to neušlo, či už preto, že som nebol doma, aby to mohol nacvičovať, alebo tak.